Shortu, pri ktorom ja tu dám asi 2 hodiny, aby som splnil 20 výher v tomto megaqueste. Fakt ma to nebavilo. Bolo to strašné. Ale tak spoďme robiť opening. Ja chcem kredity. Môj hlavný cieľ sú kredity. Prosím, nejaké kredity chcem. 2 minútky po sebe. To je ten cute skin. To je super. Kredity alebo coiny. Ale pre mňa budú kredity, 3 mytiky. To je Bonnie skin. Nie Bonnie. Prosím, aspoň jedny kredity, fakt. Jedny kredity. Alebo si ich vo Star Dropov ešte. Je šanca. To bude nepríjemné. No tak prosím, kredity. Kredity, poď! To je Arty? Nepali dve postavy, akože. Prosím. Tak kredity mi nespadli. Ale mám 2 nové postavy. Tak dobre. Mám 2 postavy, to keby mi bolo v tom prežívaní dní, bolo by asi lepšie. No tak dúfam, že sa videjko páčilo a čau čau!